rokov. 65 rokov som členka strany. Po oslobodení hneď my sme založili komunistickú stranu a odtedy som stále členka strany. A manželka Štefana Fábriho a ešte ani jeden 1. máj som nevynehala. Vždy sme oslavovali. Ja som 20 rokov robila v vysokej politickej školy a my sme vždy organizovali veľmi krásny program na 1. mája. A terajšie 1. máj veľmi ťažko môžu organizovať. Nemajú peniaze, viete. A ľudia sú starí už, ktorí už nevládzu. A mladí ľudí veľmi ťažko je zapojiť do toho, lebo chodia do školy, nemajú prácu, nemajú peniaze. Takže taký je teraz život. Takže som smutná, koľkokrát sa vyplačem pri televízii, keď počujem, že koľko ľudí nemá prácu a tie mladí ľudia utekajú odtiaľ preč do zahraničia. Nehajú nás tu. A čo bude s nami, čo bude s našimi deťmi? No to je veľmi, veľmi smutný, myslím, že teraz ten 1. máj. Ale vidím tu aj za to aj mladí ľudí a smejú sa, tak dúfam, že predsa budeme bojovať ďalej a ďalej, bojovať a bojovať. Toľko. Veľmi pekne vám ďakujem. Swobodni
mňa znamená to, čo znamenal aj dosiaľ. Sviatok práce, oslava práce. Len dnes je to veľmi paradoxné, lebo celá tá sláva, celý ten entuziasmus, ktorým sme oslavovali prácu, je zamrznutý. Z vášho pohľadu zhodnotiť uplynulých 20 rokov u nás na Slovensku? Tých uplynulých 20 rokov to išlo presne dole vodou. Presne dole vodou. To sa ináč ani povedať nedá, lebo to týždňa na týždeň, z mesiaca na mesiac, z roka na rok bolo evidentné, ako to ide po šikmej ploche dole. Všetko to, čo sa vybudovalo, všetko sa to zrúcalo. Mne najviac je ľúto toho poľnohospodárstva, lebo také úspechy, ako sme dosiahli, to je nemaličkosť. Byť sebestačný v potravinách, byť solventný aj voči zahraničiu, aktívny voči zahraničiu, to nebola maličkosť. A teraz sme závislí len na importe. Ďakujem. Na celom svete za pochodu, za prácu, chlieb a slobodu, červená zástava sa dvíha vyššie. O 1 máj je náš cieľ bližšie. Vážení obyvatelia Bratislavy, vážení priatelia, ktorí ste prišli z rôznych kútov našej vlasti, súdružky a súdruhovia. Ako každoročne, aj tento rok sa stretávame tu, na námestí Slovenského národného povstania v Bratislave, aby sme oslávili Sviatok práce, Sviatok pracujúcich celého sveta, 1. máj. Tento sviatok je v tomto roku obzvlášť významný tým, že si v najbližších dňoch pripomenieme 65. výročie oslobodenia Československa sovietskou armádou a skončenia druhej svetovej vojny. Významný je aj skutočnosťou, že o niečo viac ako mesiac sa u nás uskutočnia voľby do Národnej rady Slovenskej republiky a Komunistická strana Slovenska má snahu prostredníctvom svojho programu v týchto voľbách obstať čo najlepšie.